Ďakujem pekne, dámy a páni, dobrý deň. Kauza továrne na vakcíny v Malackách speje k svojmu záveru. Nebyť aktívnych občanov a krokov, ktoré uskutočnila strana Sloboda a Solidarita, by tento nehorázny prípad porušovania zákonov mohol znova prejsť bez povšimnutia. Tak ako tisíce iných prípadov na Slovensku, bohužiaľ. My sme však absolvovali množstvo stretnutí od predstaviteľov úradov životného prostredia, cez stavebné úrady, správu štátnych hmotných rezerv, obrátili sme sa na prokuratúru a napokon aj na najvyšší kontrolný úrad. A prinieslo to svoj výsledok. Jasne sa ukázalo, že si ľudia nemôžu robiť, čo chcú. Že úradníci nemôžu svojvoľne porušovať zákony a že nemôžu zabraňovať občanom, aby sa vyjadrovali k tomu, čo sa ich bytostne týka. Ale treba o problémoch hovoriť. Treba na ne upozorňovať. Ak to ľudia robiť nebudú, budú vytvárať podmienky pre ľudí, ktorí si túto krajinu privatizujú. V lete som sa v súvislosti s touto kauzou obrátil aj na najvyšší kontrolný úrad. Samozrejme je mi jasné, že tento úrad nemá neobmedzené kapacity a ja som sa na nich obrátil ako individuálny poslanec. Ich rozhodnutie neísť do toho ma preto veľmi neprekvapilo. Práve preto som sa rozhodol požiadať Národnú radu o uznesenie, ktorým by parlament zaviazal najvyšší kontrolný úrad túto kontrolu vykonať. Tento bod predseda Národnej rady, pán Paška, zaradil na rokovanie tejto schôdze. Pred niekoľkými dňami, konkrétne deň predtým, ako mal rokovať o tomto bode finančný výbor, ma kontaktoval šéf kontrolórov pán Ján Jasovský. Požiadal ma, aby som svoj návrh stiahol a dal mi záväzok, že túto kontrolu zaradia do plánu kontrolných činností hneď na január 2013. Chcel by som povedať z tohto miesta, že veľmi túto jeho aktivitu oceňujem. Návrh som stiahol. Samozrejme, budeme celý prípad sledovať až do úplného konca. Nech sa páči. Dámy a páni, úradníkom zapleteným do tohto prípadu zlomilo vesto, že neinformovali verejnosť. Právo verejnosti v takýchto prípadoch nie je len nejaký prázdny pojem a úradníci porušili zákon. Bohužiaľ, prípad továrne v Malackách nie je jediný na Slovensku. Takýchto máme viac. Dámy a páni, na záver by som si dovolil ešte uviesť a vyzvať občanov Slovenskej republiky, aby sa nebali. Ak sa niečo u vás v meste deje a je vám jasné, že je to porušenie zákona, alebo že úradníci dohadzujú kšefty nejakým kamarátom, podnikateľom, obráťte sa na nás. My urobíme všetko preto, aby ľudia na Slovensku videli, že zlodejiny sa tolerovať nebudú. Ďakujem vám za pozornosť. Ja sa chcem opýtať, že či ste nerozmýšľali aj nad tým, že posilniť treba z kompetencie NKÚ, lebo aj v minulosti, pokiaľ bola nejaká kontrola, v podstate tento úrad môže len konštatovať a nemá žiadne trestnoprávne, povedzme, náležitosti, ktoré by mohol podniknúť. Takže... Ďakujem pekne za otázku. Toto je naozaj prípad, alebo toto je naozaj vec, o ktorej treba diskutovať. A nielen z hľadiska posilnenia kontroly, alebo teda tých právomocí Najvyššieho kontrolného úradu, aj keď ťažko sa asi môžeme baviť o tom, že by mal možnosť nejakého trestnoprávneho postihu vyšetrenia, to musí zostať v rukách orgánov činných v trestnom konaní. Ale naopak, aj z druhej strany, nejakým spôsobom posilniť, keď už nie individuálne právomoci jednotlivých poslancov, tak aspoň znížiť ten počet poslancov, ktorý je potrebný na to, aby Národná rada zaviazala Najvyšší kontrolný úrad, aby sa takýmito vecami zaoberal. Samozrejme, že je to návod na diskusiu, na odbornú diskusiu, aby tie rozhodnutia, ktoré Najvyšší kontrolný úrad
vydáva, aby boli určitým spôsobom záväzne pre ďalšie inštitúcie. Ešte by som na záver si dovolil dodať, že v podstate všetky tie podnety, ktoré sme dali, tak sa skončili s pozitívnym výsledkom. Prvý podnet, ktorý sme dali ústny, bol na obvodnom úrade životného prostredia, kde tá prednostka obvodného úradu životného prostredia, ktorá už ani nie je dnes prednostkou, aj na základe tohoto prípadu vydala príkaz na zastavenie ďalších krokov, čo sa týka stavebného konania. Takisto krajský stavebný úrad na základe nášho podnetu zrušil to pôvodné stavebné povolenie, ktoré mesto Malacky vydalo. Teraz tu máme rozhodnutie, alebo teda naozaj prísľub riaditeľa Najvyššieho kontrolného úradu, že budú prešetrené, že bude vykonaná kontrola v štátnych hmotných rezervách z hľadiska efektívnosti vynakladania finančných prostriedkov. A posledná vec, ktorá je otvorená, je naše podanie na okresnú prokuratúru, kde bol spis odstúpený, pretože my sme dali aj podnet na prešetrenie z hľadiska trestnoprávneho postihu alebo trestnoprávneho možného porušenia zákona. To je posledná vec, ktorá je ešte v riešení. Takže toto naozaj bol prípad, kedy sa ukázalo, že aj v takýchto veciach, kde to na začiatku vyzeralo tak, že nikto nechcel nič povedať, všetko sa snažil nejakým spôsobom skryť pred verejnosťou, v prípade, že občania sa angažujú a že sa do toho vložia politici a jednoducho nenehajú sa odradiť, tak sa nakoniec dospeje k úspešnom výsledku. Rozhodnutie, že tá fabrika tam stáť nebude, už je na svete. Vláda to definitívne zastavila, čiže Malačania môžu pokojne spávať. Teraz už ide o to, len aby sa dotiahli ešte aj tieto ďalšie veci.